Takže ľudia, čaute, vítajte u ďalšej časti z Minecraft Survivalu a v dnešnom dieli by som mal na pláne preskúmať dedinu a potom by som chcel si postaviť nejaký provizorný dom. Takže poďme do hry. Takže v prvom rade tuto sa mi dopiekli bravčové mäsa. A môžeme si dať rovno piesť baraninu. A teraz ideme preskúmať village, ktorú sme v minulom dieli objavili. Ja už vidím tú dedinu. Vyzerá byť celkom dosť veľká. No uvidíme. Už vidím nejakých villagerov. Ale určite sa popozerám. Toto bolo dosť tesné. Tento villager to má čestku, v ktorej je tu zemiak a chleb. Ako mne jedlo veľmi netreba, ja mám všade naokolo zvieratá, čiže neberiem jedlo. Ale ovečku si zabijem. Tu nie je nič. Zase nič. Zase nič. Zasa nič. Teraz poďme tuto hore. Tu je taký dom. Si myslím, že to bude šťastný dom. Prvé sa tam musím nejak dostať. Takže prvý dom hore nič. Tu zase nie je nič. A ešte tam vzadu sme neboli. Idem ešte tam dozadu. No tak toto. Aha, tu tak som išiel a tu dole je rovno diera, úplne dole. A tu je Iron Golem. Tu je Iron Golem, čiže... Tu sú železné bloky. Vyzerá celkom zaujímavo. Lákavo. A asi idem zrealizovať krádež, lebo železo je dobré. Keď to je železo. Ježiš, to je hladký kameň. Dobre, nič som nepovedal. Čo je toto? Prečo tu je najviac villagerov? Čo to je za dieru? To je studňa? Aha, oni majú zvon. Ten zvon by nemal byť tam hore náhodou. Tam je voda. No, neviem. Tuto som už bol? Dobre. Tak toto čo bolo? Úplne super. Našťastie tu mám nejakú hlinu, čiže sa ňou vykopem hore. A je tu čiastka. Emeraldy. Tak toto ma tak láka zobrať a preto si ich zoberiem. A teraz by som odporúčal asi si ísť preč. A ideme zbierať suroviny na náš provizorný domček. Keď už mám aspoň nejaké uhlie, tak urobím nejaké torčky. Takže osvetlil som to tu a idem sa vyspať. No takže prišiel som z ťažby a mám 4 staky kameňa naťaženého. Čiže si tu dám čestku a tu si dáme všetký kameň.
Takže dom by mal byť taký úplne začiatočnícky. Dáme napríklad takto. Takto. Čiže základ máme vykopaný a teraz ideme urobiť podlahu. Takže podlahu máme urobenú. Teraz ideme urobiť takú akoby kostru toho domu. A práve teraz mi došlo drevo. Takže idem sa vyspať a pôjdem natážiť ďalšie. Dobre, takže kostru máme hotovú. A teraz ideme robiť steny. Takže stenu mám urobenú. Takto nejako vyzerá. A teraz tam ideme dať sklo. Takže sklo som už dal. Teraz ideme urobiť strechu. Ako takú znútra vidiacu strechu. Máme hotovú. A teraz ideme urobiť malú strechu. Takto. Takže takto som si urobil základy strechy. A teraz... No, máme skoro hotovú jednu stranu, lenže mi došli schody, že si idem vykraftiť ďalšie. Takže strechu máme takto hotovú. A teraz ideme urobiť dvere. Takže asi nejak takto vyzerá moja finálna stavba a ešte ju ideme trošku dokončiť. Idem ju trošku vytuningovať. No, takže trošku som vytuningoval pred mojim domom, som si tu urobil takú skalku a teraz si idem tu urobiť asi nejaký chodníček alebo niečo také, aby to trošku vyzeralo. No a to bude asi na tento diel všetko. Takže už som dokončil cestičku, asi nejako takto. Tu som išiel za dom, takú cestičku okolo domu. Jo, takže ľudia, ja si myslím, že na dnešný diel toho bolo až dosť. A ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, follow a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!